Naša práca nie je náročná, častokrát sama o sebe, tým, čo sa na nás valí, tá agenda, ktorú máme dennodenne na stole, ale častokrát býva náročná aj práve kvôli tomu, že musíme jednať s našimi šéfmi, našimi kolegami, našimi zákazníkmi, externými alebo internými. A práve to je veľmi často niečo, čo nám ten pracovný deň výrazne sťažuje. Vo svojom predošlom videu som spomínal, že ľudia zo svojej práce odchádzajú ani nie tak kvôli práci samotnej, ako skôr kvôli tomu, akých majú kolegov, akých majú šéfov a konkrétne kvôli tomu, ako sa ich kolegovia a ich šéfovia voči ním správajú. No a môže sa nám stať, že práve toto správanie v tej našej práci je správaním, ktoré nám nevyhovuje, ktoré je nám nepríjemné, ktoré v tom konečnom dôsledku môže viesť, že z tej práce jednoducho odídeme. Takže o tom, ako si poradiť s takými nepodarenými kolegami, ktorí nám robia ten pracovný život o mnoho náročnejší, než by mohol byť, tak o tom bude aj to dnešné video. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ soft skills tréningov a na svojom videokanáli sa venujem problematike osobného a profesného rozvoja od rôznych možností podnikania na internete až po spôsoby a modely riadenia firmy a rozvoja ľudských zdrojov. Takže v tom dnešnom videu, ako som avizoval na začiatku, by som sa chcel pozrieť a rozdiskutovať takúto tému, ako si poradiť s nepríjemným kolegom alebo ako si poradiť so správaním nepríjemného kolegu na pracovisku. Hneď na začiatku je dôležité vychádzať z takého predpokladu, že nie my sme tí, ktorí to správanie alebo tie nepríjemné prejavy spôsobujú alebo štartujú. Ono častokrát tá situácia nemusí byť skutočne o tom, čo sa objektívne alebo reálne deje, ale môže to byť o tom, že naše vnímanie alebo naše spracovanie danej situácie môže byť posunuté do toho negatívneho pólu. Tá istá situácia za normálnych okolností, za okolnosti, že sme oddychnutí, v pohode, nič nás netrápi, či už fyzicky alebo psychicky, tak táto situácia je z nášho pohľadu zvládnutá úplne perfektne a nemáme veľmi čo riešiť. A tá istá situácia za okolnosti, kedy sme unavení, vyčerpaní, je toho na nás veľmi veľa, tak tá istá situácia môže viesť k tomu, že to jednoducho nezvládneme a napríklad vybuchneme, naštartujeme nejaký konflikt, povieme niečo, čo nás mrzí, čo sme nechceli povedať a tak ďalej. Takže toto si povedzme hneď na začiatku, že toto teda není ten problém a naozaj chyba nie je v nás, lebo niekedy môže byť chyba aj v nás, že my sme tí, ktorí provokujú, my sme tí, ktorí spúšťajú tú situáciu a tak ďalej. Ako si teda poradiť s tou situáciou toho kolegu? Úplne na začiatku je veľmi dôležité veľmi presne a jasne identifikovať, čo je to správanie alebo čo je tá situácia, ktorá nás irituje, ktorá nám robí problém. A veľmi dôležité je, aby ste pracovali s faktami, s tým, čo je napríklad objektívne pozorovateľné, objektívne viditeľné. Áno. To znamená, že nepracujeme s domnienkami, že ten kolega nás nemá rád, alebo nám chce ublížiť, alebo je pomstichtivý, alebo je krutý, pretože to už sú súdy, ktoré vynášame o osobnosti toho druhého človeka. O tom prirodzene nemáme ani najmenšiu páru, aký ten druhý reálne skutočne. Pokiaľ nečítate myšlienky, pokiaľ nemáte nejaké magické schopnosti, že by ste sa dostali druhému do hlavy, tak to, čo vidíte, je len vonkajší prejav, len nejaké správanie, ktoré môže aj nemusí indikovať to, aký ten druhý človek je. Takže pokiaľ by potom prišlo ku konfrontácii, tak nemôžete druhého konfrontovať s tým, že ty si krutý, ty si nespoľahlivý, ty mi chceš ublížiť, pretože vám to jednoducho vyvráti a povie, že to tak nie je. A ono to skutočne tak nemusí byť, pretože vy nepoznáte motívy toho druhého človeka. Čo sa ani není veľmi čudovať, pretože ani samotní ľudia častokrát nepoznajú vlastné motívy a nevedia vám odpovedať na otázku, prečo urobili tamto alebo to. Ale čo máte prístupné, čo viete zaznamenať, je to, čo by zaznamenala tá videokamera, alebo ten záznamník, alebo foťák. To je ten vonkajší prejav. To je to, čo nás môže rozčulovať. To môže byť určitá forma jednania alebo správania. A to je to, s čím môžeme toho človeka
konfrontovať. To môže byť napríklad, ja teraz si budem vymýšľať tie príklady, ktoré by to mohli byť, napríklad čo nás môže iritovať v tej kancelárii. Ja neviem, kolega ráno príde a nepozdraví. Áno, to je niečo, čo sa nás môže dotknúť, čo nám môže byť nepríjemné. My vieme označiť toto správanie ako Jožko, dneska ráno si nepozdravil. To je to, čo by kamera videla, čo by kamera zaznamenala, čo by foťák nás snímal. Nemôžeme už povedať, že Jožko nás nemá rád, alebo Jožko je asociál, Jožko nepozná dobré správanie, dobré mravy a tak ďalej, lebo keby poznal, tak by pozdravil. To sú všetko interpretácie toho správania. My čo vieme s určitosťou povedať, že Jožko nepozdravil, a keď sme v tej kancelárii dvaja, traja, tak je to príjemné, je to taký dobrý zvyk, že keď niekto príde do kancelárie, tak jednoducho vás pozdraví. A s týmto môžete toho Jožka, tak povediať, skonfrontovať. Môžete si s ním sadnúť a povedať, Jožko, bolo by celkom príjemné, keby si, keď ráno prídeš do práce, keby si nás pozdravil. Je to také milé, my ti odzdravíme, bolo by to fajn. Mohol by si to urobiť? Vedel by si to urobiť? A teraz môžeme dostať od Jožka eventuálne nejaké vysvetlenie. Buď povie, áno, vôbec som si to neuvedomil, pretože veľmi často je to o tom, že ľudia nevnímajú úplne celkom presne to, ako ich vníma okolitý svet, ako ich vnímajú kolegovia napríklad. Tak povie, jasne, není problém, myslel som si, že tu je iná kultúra napríklad, že sa tu nezdravíme, alebo že vás to otravuje, alebo nechcem vás ráno rušiť, pretože vidím, že už pracujete. A tým sa dostávame k tým skutočným motívom, prečo Jožko napríklad ráno nepozdravil. A keď je to len o tom, tak on povie, jasne, žiadny problém, na budúce pozdraví. Problém vyriešený. Otravné správanie, ktoré nám bolo nepríjemné, ktoré nám bolo nesympatické, sa nejakým spôsobom vyriešilo, pretože sme poukázali na to, čo je viditeľné, čo v tomto prípade je počuteľné. Keby sme začali inak, povedali by sme, Jožko, ty nevieš sa, ako sa správať, teba nenaučili doma, že prvá vec, ktorú keď urobíš, keď vôjdeš do dverí do kancelárie, že sa pozdravíš, tak by to bolo útočné. Ten človek by mohol ísť okamžite do defenzívy a povie, to mňa vôbec nezaujíma, alebo netrápi, čo vy tu máte za nejaké pravidla. A tým by sme pokazili tú možnosť, tú šancu mať s tým kolegom dobrý vzťah. Takže ono je to také náročné, lebo samozrejme pri type alebo pri modelovej situácii toho pozdravu sa nejedná niečo, čo je nejak bolestivé alebo naozaj útočí priamo na nás. Je to nejaká bežná, nejaká nezhoda, ktorá sa v kancelárii odohráva a jej riešenie by malo byť relatívne jednoduché, ľahké. Potom sú situácie, ktoré si vyžadujú diplomatický takt. Častokrát sú to situácie, ktoré súvisia so štýlom obliekania, používania alebo nepoužívania parfémov napríklad na pracovisku. Nedaj Bože ešte s nejakými základnými hygienickými návykmi. Áno, môže sa stať aj to, my teda prirodzene žijeme v civilizovanej spoločnosti, ktorá má nejaké spoločenské návyky, nejaké spoločenské zvyky, ktoré sa vyžadujú od nás. Áno, keď ideme na operu alebo do baletu, tak si dáme večerné šaty, nejaký smoking, použijeme nejaký parfém, predtým sa samozrejme umieme. No a nie vždycky sa nám to stane. Sú situácie, keď nám to môže byť ukradnuté, pretože ideme v tej firme niekam do skladu, ten skladník, dobre, nevonia úplne teda vábne, ale zoberieme si to, čo potrebujeme, není sme s tým konfrontovaní na dennodennej báze, teda nič proti skladníkom, je to proste prirodzené, keď pracujete, dvíhate ťažké bremená, no tak nebudete ako baletka v baletnom úbore a nebudete voňať Fahrenheitom, áno. Čiže sú pracovné činnosti, kde jednoducho musíme zmeniť trošku inak tú optiku a inak na to pozerať. Ale čo chcem povedať je, že sú situácie, kedy naozaj to má význam a je dôležité pre nás to riešiť, pretože ten kolega, ktorý napríklad není úplne veľmi voňavý, tak sedí vedľa nás a sme s tým konfrontovaní. A sú situácie, kedy to nemusíme riešiť, pretože do toho skladu chodíme málo a navyše sa to ani nedá od toho človeka vyžadovať. Hej? Tam je to skôr o tom, že by som povedal, no tak si na to zvykni alebo posielaj do toho skladu niekoho iného. Ale vráťme sa teda k tej situácii, kedy sme s tým konfrontovaní na tej dennej báze. Aj keď je to ťažké, aj keď je to možno také nekomfortné pre nás, bez tej priamej, ale pozor,
diplomatickej a empatickej konfrontácie sa to správanie toho človeka nezmení. Jednoducho sám od seba. Ono je to väčšinou tak, že v takýchto situáciách my nechceme ísť do priamej konfrontácie a používame rozličné náznaky, také tie jemné pripomienky a dúfame, že to tomu druhému dôjde, že mu to dopne, že si to domyslí, že keď sme mu dali na stôl voňavú sviečku, no tak asi je to preto, že chceme, aby tam bola vôňa a tú vôňu tam chceme mať asi preto, lebo jeho hygienické návyky proste trošku pokulhávajú, ako sa hovorí. Toto málo kedy funguje a čo je dôležité je, že toho človeka môžete konfrontovať. Konfrontácia je možno neúplne správne slovo, lebo to je také útočné, také agresívne. Možno niekde pri čaji, alebo pri káve, alebo niekde v takej uvoľnenej situácii, keď ste nadriadení napríklad. A kolegovia tohto človeka sa vám sťažujú na to a nechcú to oni riešiť, tak ako nadriadení to pravdepodobne budete musieť riešiť aj vy. Zavolať si toho človeka, jemne taktne ho na to upozorniť, ale upozorniť ho. Hej? To nedávať nejaké náznaky, nejaké také tie nadže, také tie akože šťuchnutia, že ono mu to nejak docvakne, mu to dopáli. Nemusí to tak vždycky byť. A potom ste možno aj nahnevaní sami na seba, že čo je ten človek úplne blbý, ako neuvedomuje si to a tak ďalej. Áno, presne to je ten dôvod, že ľudia si neuvedomujú, nemajú tú sebareflexiu a to, ako ich vníma okolitý svet nejak veľmi výrazne. Každý to nejakým spôsobom máme, niekto viac, niekto menej, ale za bežných normálnych okolností neuvažujeme o tom, ako nás asi pre Boha vníma vonkajší svet, čo si o nás myslí a tak ďalej. Možno sú nejaké komunity, kde je takéto, že čo si o mne pomyslia ostatní výraznejšie, niekde to menej, ale nepracujte s tými domnenkami. Pracujte s tým, čo jednoducho vo vás vyvoláva nejaké nepríjemné pocity. Pracujte s tým, čo vnímate, čo reálne zachytávate. Hej? S tou objektívnou realitou, ktorú by ste zachytili cez tú kameru alebo cez ten film. A toto použite ako základný materiál pre argumentáciu. Toto dajte na stôl a poviete, áno, tu je niečo, o čom by sme sa chceli rozprávať, tu je ten tvoj neskorý príchod, tu je ten tvoj štýl obliekania, tu je napríklad ten tvoj štýl používania parfémov alebo nepoužívania parfémov. Chcel by som, aby nastalo toto. A to je ďalšia dôležitá vec, že poukazujete na nejaký výstup, na nejaké správanie, že chcete, aby niečo nastalo. Není to len o tom, že Jožko, ty si nepozdravil, ale Jožko, ty si nepozdravil a bolo by milé, alebo bolo by fajn, keby si nás od zajtra začal zdraviť. Že máte tam poukázanie na to negatívum, alebo to niečo, čo vás irituje a máte tam potom aj takú tú call to action, ako sa v marketingu hovorí, tú výzvu k akcii, že čo vlastne chcete, aby nastalo. Takže verím, že tieto dve také pomôcky alebo takéto zamyslenie sa nad tým, ako pracovať s tým nepríjemným kolegom, teda priama konfrontácia, jednoznačné, objektívne spracovanie toho, čo je vám nepríjemné, individuálna konzultácia, teda konfrontácia medzi štyrmi očami. To sú také tri veci, ktoré by vám mohli tú nepríjemnú situáciu, ku ktorej dochádza práve v tých okamžikoch, kedy ste konfrontovaní s nejakým nepríjemným správaním, môže pomôcť. Pokiaľ by ste mali nejaké pripomienky, nejaké nápady, nejaké myšlienky, otázky k tomuto videu, tak ich môžete položiť pod videom alebo ich môžete napísať do Facebook Messengera na mojej stránke martinprodaj.sk. Tak, verím, že toto video ešte raz, že sa vám to páčilo, že vám to pomôže alebo inšpiruje vás to v tých situáciách, kedy riešite nejakú nepríjemnú udalosť, nepríjemný konflikt na pracovisku. Pokiaľ vám video niečo dalo, pokiaľ vám niečo prinieslo, pokiaľ ho považujete za zmysluplné, tak určite budem rád za nejaký like, nejaké zdieľanie, poslať kamarátovi, kolegovi, pre ktorého by to mohlo byť užitočné. Určite budem vďačný, pokiaľ sa prihlásite k odberu nových videí. Nezabudnite si zakliknúť ten malý zvonček pri tom odbere toho videokanála, aby ste dostali vždy notifikáciu, pokiaľ nahrám nejaké nové video. Tak,
V tomto okamžiku je to z mojej strany opäť všetko. Držím vám palce pri zvládaní konfliktných situácií a problémových kolegov a držím vám palce. Vidíme sa opäť niekedy na budúce.